Krúti. No pozri, ha vidíš, otoč sa. Kúkaj samka. No, ty vidíš, ani 2 roky nemá detstvo, kúkaj, aha. Tata. Stierače si nezapol? Pozor na rož. Neboj sa. Nie, že stĺpiky pozberáme. Tak, no. Titít. Sofér! Vidíme ťa, vidíme! Ale opatrne, nie, že nabereš tu. Jak na kamione. Hej. Nie? Jak na kamione, chlopašik. No doprava teraz. Tak. Kúkaj, mu toto treba. Krúti. Toto treba. Mne sa zdá, že tu je drahšie. Tu je drahšie v Dubaji. Zatlieskaj. Zatlieskame. Tak. Rozkašli sú. Ideš hore, tak nie? Musím ísť hore, lebo tak je blbosť. Tady by si musel ísť hore a potom rovno zase dole. Potom, keď budeme o jedno lásku, si spirita. Habibi. Naspäť pustíme, áno. Budeš spievať? A čo je naspäť? Máš tam viac CD-čiek? Nie, to musím Bluetooth pripojiť z telefónu. Čo si pustiť zase, áno. Taký fajný výlet pre deti, nie tak do bazénika, Nie. lebo Cornelia úplne sa tu nahreje. To je taký Do humoru. Spiny ideme. A do mora, hej, keby sa trošku na to Zajtra ideme doma. Hej no, a čisté. Čisté, hej, si dá nám učiť, hej, Hej. bo by sme ho naučili, že to dobre nie je nožček. Minerály, dobre, no. Aj. Na nos úplne. Na nos Jak úplne. sa ešte zahrnie, ale že v pohode.